Ahoj, Sunny. Čaute. Odkiaľ ideš? Vieš to práve tuto z práce. Oh, a čo robíš? Robím v marketingovej agentúre, v content marketingovej a konkrétne content distribution manažerku. Super. Prvá otázka. Ako spomínaš na školské časy? Naozaj veľmi dobre. Bolo to zaujímavé, aj keď niekedy dosť drsné, keďže som celú školu aj pracovala. Bola si poctivý študent? Plnila si svoje zadanie na čas? Plnila som si zadanie na čas, ale priznám sa, že som vždy robila tesne pred deadlineom. Navštevovala si aj našu knižnicu? Knižnicu určite áno a dokonca niektoré knihy, ktoré ma tam zaujali, mám dodnes doma, že som si ich kúpila neskôr. Dochádzala si alebo bývala na internáte? Mala som to také zmixované. Chvíľku som bývala na internáte, chvíľku na byte, ale väčšinu času som dochádzala z Topolčian, čo je asi takých 36 km odtiaľto. Takže si nám odpovedala aj na otázku, odkiaľ si. Prezradíš nám svojho obľúbeného pedagoga? Určite je to profesorka Fichnová, ktorá bola aj moja školiteľka na diplomovke. Čo ťa najviac bavilo na výučbe? Najviac to asi určite boli také tie predmety, ktoré sa nejako prepájali s praxou, alebo aj nejaké praktické úlohy, keď nám niekto prišiel prednášať, keď nám dali úlohy, ktoré sme si museli vypracovať a podobne. Zúčastňovala si sa workshopov, stáže alebo Erasmu? Workshopov som sa zúčastňovala, snažila som sa zúčastniť všetkého, čo bolo možné, takisto som aj stážovala. Čo sa týka Erasmu, síce ma prijali, ale nie tam, kam som chcela, tak som to odmietla a doteraz to ľutujem. Čiže keď máte možnosť, určite choďte. V čom spočívala tvoja príprava na skúšky? Veľa čítania, veľa zvýrazňovačiek a veľa kávy. Takže si nám odpovedala aj na otázku, či zachraňovala tvoje rána káva. Zachraňovala moje rána, povedia aj večere. Určite áno. Party na Mostnej boli nejaké? Boli. A najväčší masaker, teda zážitok? Počas štúdia? Najväčší masaker bol určite vždy nejako doklopnúť rozvrh v ICE. To bola najväčšia výzva pred začiatkom roka. Ale čo sa týka nejakého masakru, najviac si asi spomínam na jazykovú kultúru, ktorá bola veľká sranda. A takto. Verila by si tomu, že už je katedre 20 rokov? Určite nie, lebo neverím tomu, že už ja som zo školy 5 rokov. Ďakujeme ti veľmi pekne, Sunny. Prajeme ti pekný deň. Čaute. Čaute. Čau, René. Kedy si končil? 2018. A tvoja momentálna profesia? Senior motion a graphic designer v brandingovej agentúre Galton Brands. Prezrad nám, prečo si sa rozhodol študovať práve tento odbor? Najprv som študoval v Brne geografickú kartografiu a geoinformatiku a tak hrozne, ako to znie, také to aj bolo ťažké. Tak som sa rozhodol zmeniť odbor na niečo trendy, šik a cool, čo by ma bavilo, kde by nebolo až tak veľa učenia a bolo by tam viac aj takých praktických vecí. A toto bola najlepšia voľba a dodnes to neľutujem, túto zmenu. Bol si poctivý študent alebo skôr flegma? Skôr flegmatik, ale keď bolo treba zabrať, tak som vedel zabrať. Získal si počas štúdia aj nejaké ocenenie? Ak áno, aké a za čo? Katedra organizuje cirkulátor, súťaž v reklamnej tvorbe a dlhé roky som ju organizoval, pomáhal organizovať a aj som sa zúčastnil a podarilo sa mi jeden ročník aj vyhrať a inokedy aj umiestniť. Čo ti dalo štúdium na našej katedre? V prvom rade by som chcel povedať asi, že mi to otvorilo dvere k rôznym smerom. Keďže mi to oddialilo nejaký ten praktický život, robotný, dospelácky. Spoznal som kopec nových ľudí, spolupracoval na veľa všetkých super projektoch a mám kopec kamošov a zábavy. Najlepší roky v živote. Mal si aj nejakého obľúbeného pedagóga? Viacero som mal obľúbený, všetci sú super, ale na piedestáli stojí pán docent, teraz už profesor Mikuláš. Akým jedným slovom by si opísal svoje štúdium? Jízda. Čo ty a skoré rané stávanie? Čo ťa zachraňovalo? Zachraňovala ma motivácia zúčastňovať sa prednášok, aj keď som bol ospalý a intoxikovaný, lebo ja sa moc neviem učiť z papierov a potrebujem to počuť, tak na základe toho som si pamätal. Bol si na intráku? Bol som a bolo to super. A teda najvtipnejší zážitok? To asi nebudem hovoriť. Bolo ich mnoho, ale... Takže si bol party man.
To ešte aj stále som. To ma neopustilo. A najlepšia party na Mostnej? Students Clubbing, DJ-ka Gébože už sa neorganizujú, lebo nejak tu zdochol pes, tak treba to napraviť. Jedna vec, čo by si zmenil, keby si znova študent. A prečo? Asi by som začal skorej praxovať a venovať sa veciam, ktoré baví a ktoré by som chcel. Takže neotáľajte s vašimi plánmi do budúcnosti, nespoliehajte sa iba na štúdium, angažujte sa, robte workshopy, konferencie, mimo projekty, je to všetko plus a budete OK. Takže poďte na DOD. Ďakujeme pekne. Čaute. Ahoj, Cynthia. Ahojte. A ty si kedy absolvovala štúdium? Končila som tento rok, čiže 2022. A tvoja momentálna profesia? Moja momentálna profesia je content creator pre Odzadu SK a taktiež pracujem ako social media špecialista pre internetový obchod Glash. V akom duchu spomínaš na štúdium na našej katedre? Vo veľmi dobrom duchu, spájajú sa mi s touto školou len samé dobré spomienky, takže pre mňa to bolo tip-top školský život. Ako si vnímala online výučbu? Online výučba bola pre mňa trošku náročnejšia, skres to, že som sa nemohla stretávať s kamoškami, ale za to som mala strašne veľa priestoru a voľného času. No voľného ako voľného, lebo som home office pracovala, takže to bolo dobré, že som nemusela dochádzať. Ale ináč to bolo také 50-50. Schytala si niekedy FX? O, áno. Tvoja najvýraznejšia spomienka? Moja najvýraznejšia spomienka sú asi promócie. A to akože to je vec, ktorú musí človek zažiť v živote, takže promócie boli asi pre mňa také, že top, top, top. A kedy bude ten deň otvorených dverí? Deň otvorených dverí bude 24. novembra, takže určite odporúčam, kto chce prištudovať na našu katedru. Príďte, uvidíte na vlastné oči a neulutujete. A čo tvoj obľúbený pedagóg? Prezradíš nám? Moja obľúbená pedagogička bola pani doktorka Štrbová, to bola moja srdcovka a u nej som písala aj diplomovku, aj bakalárku, takže nemám čo vytknúť, to bola moja, že to od ajúťa to pozdravujem. Bola káva tvoje každodenné must have? Ale bola, aj keď sme nevždy pili tu z automatov, ale sme chodili počas tých okien do mlynov alebo tak. Bola si tým stíhač alebo nestíhač? Bola som tým stíhač, lebo rada robím veci v predstihu, takže určite tým stíhač. Všetko na čas a potom musím mať pokoj. Bolo písanie tvojej záverečnej práce náročné? Bolo náročné, bolo to veľmi stresové obdobie, ale na druhej strane to bola vec, ktorú som musela spraviť, čiže som nemala na výber, ale bolo to náročné. Jedna vec, ktorú by si zmenila, keby si znovu študentkou? Zmenila by som asi to, že by som si už skôr našla nejakú stáž alebo nejakú prax, pretože študovanie a neskôršie zamestnanie sa je veľmi náročné, keď človek nemá prax, hlavne v tomto odbore marketing a reklama, takže určite by som zmenila to, že by som skôr išla na stáž alebo na nejakú dobrú platenú robotu počas školy. Super, ďakujeme ti za pokec. Ďakujem. Prajeme ti pekný deň. Ahojte. Ahoj, Lukáš. Ahoj, ahoj. Kedy si končil? 2018. A tvoja terajšia profesia? Kreatívny riaditeľ v reklamnej agentúre Respekt APP. Mal si nejaký obľúbený predmet, ktorý si dodnes pamätáš a rád by si si ho zopakoval? Ja som mal rád filozofiu, mal som rád psychológiu reklamy a akože to opakoval by som si rád, ale hlavne čím dlhšie som v reklame a čím hlbšie do reklamy idem, tak tým viac vidím, že tie predmety akoby mali zmysel, aj keď sa mi to možno v tých prvých rokoch praxe nezdalo, ale teraz keď riešime napríklad stratégie pre klientov, tak tam začína používať mnohé veci, ktoré som sa už nejakým spôsobom naučil a prišiel som s nimi do kontaktu aj na vysokej škole. Čo si zvykol robiť počas okna? No, a ak myslíš také okno akože medzi prednáškami, tak ja som mal dosť bohatý študentský život, takže som úplne nie veľa spával. A takže som často spal práve počas okien, keď sme mali 2-3 hodinky navyše, tak som išiel aj z Dunajtrak a spal som.
A stalo sa ti už niekedy, že by si zaspal na prednáške? Asi úplne, že zaspal nie, ale bolo určite veľakrát také, že som takmer zaspal. Ale bol som tedy ešte mladý a plný síly, takže nezaspal som úplne toho slova. A teda tvoje štátnice, ako si sa na ne pripravoval? No na štátnice, tak akože učil som sa, celkom myslím, že poctivo, asi boli teda aj poctivejší, ale snažil som sa pripraviť dobre. A takže asi tak, no neprešiel som úplne všetky otázky, priznám sa, ale asi tak 80% áno a mal som na šťastie, že som sa vytiahol práve tie, ktoré som sa naučil. Ak došlo k stresu, čo si robil? No vtedy som nevedel, čo robiť so stresom, vtedy som proste len ho mal a nejak som sa snažil ho potlačiť, ale moc to nešlo. Teraz už tých stresových situácií je viac ako na škole a musel som sa nejak naučiť ho zvládať a nejak to častočne ide. Mi napríklad pomáha, že sa spravím nejaký medovkový čaj a že sa snažím tú situáciu stresujúcu práve užívať a nestresovať sa ho ešte viac ako je potrebné. Ako si trávil svoj voľný študentský čas, teda počas mimo spánku? No, vravím, ako ja som bol celkom taký živý študent. Chodil som veľa aj teda to zabávať večer, aj na intráku bolo veľa zábavy. Aj som ešte zažil pifu, taký legendárny podnik tam na Zobore. Čiže veľa som si užil ten študentský život z takéhoto party hľadiska, popri tom som ešte aj pracoval vlastne na part-time diskopoľkanie od Ľuby, takže bolo to veľmi, nemal som veľa voľného času, ale bolo to super. A teraz, keď niekedy možno aj nejdem na to pivo mimo s kolegami a čudujú sa, že čo je s tebou Lukáš, tak im poviem, že ja som si to už odžil na tej výške, teraz už som taký vysporiadený s týmto celým. Takže som veľmi spokojný s tým, ako som to mal počas toho študentského života. A keďže sme momentálne online, vieš si predstaviť výučbu aj takouto formou? Akože viem si predstaviť, ale počas covidu ja som si hovoril, ja som mal akože výšku veľmi rád a mal som veľmi rád aj akože toto spolužitie na intráku s tým spolubývajúcimi aj tú partiu, ktorá bola okolo mňa, aj spolužiakov, takže ja som si hovoril, že som veľmi rád, že som tú výšku práve ešte zažil aj Erasmus a podobné veci, že som práve ešte zažil počas toho necovidového obdobia. Keby sa dnes normálne stretávali, dalo sa ísť na párty, dalo sa stretnúť v triede, robili sme rôzne workshopy, mali sme cirkulátor, eskalátor a všetky tieto super veci, ktoré sa vnitre robia, takže viem si to predstaviť, ale nechcel by som. Lukáš, ďakujeme ti veľmi pekne za tento rozhovor. Ďakujem aj ja, ahojte. Áno. Tu ste. Dobrý deň, pani docentka Janková. Dobrý. Pokiaľ vieme, ste jednou z prvých absolventov tohto odboru vôbec. Kedy to bolo? No v rokoch 2002 až 2007. Rozmýšľali ste aj nad inou profesiou, alebo ste chceli vždy učiť? Ako dieťa som chcela byť učiteľkou, potom som si zmenila názor, lebo mi hovorilo, že to nie je finančne veľmi výhodné. A nakoniec som sa teda stala učiteľom, vysokoškolským pedagogom. Vaša najvýraznejšia spomienka? Asi boli záverečné skúšky a veľmi milo spomínam aj na rôzne projekty, ktoré sme robili na natáčanie videoklipov alebo teda televíznych spotov a podobne. Čo by až študentský party život? No v tomto vás asi sklamal, lebo som bola taký nudný typ študenta. Samozrejme som sa zúčastňovala nejakých krúžkovíc, katedrovíc a izbovíc. Ale skôr som mala iné priority, som sa sústredovala na štúdium. A teraz nám prezrate, čo oceňujete na študentovi najviac? No keď je múdry, keď má určitú úroveň kritickosti, ale zároveň aj takú vedeckú pokoru. Top moment z online vyučovania. Nič extra. Raz sa mi stalo, že študent zagrgol, myslel si, že nie je zapnutý. A raz sa mi stalo, keď som už ja neprednášala, tak som zostala zapnutá a počula som rozhovor dvoch študentiek. Čo robí túto katedru špeciálnou? Asi to, že sa zameriame aj na ten aplikačný rámec a snažíme sa zabezpečiť študentom, aby si tie teoretické východiská nacvičili. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. No prepáčte, už musím ísť učiť. Dovidenia. Dovidenia.